Riaditeľka je úplne hrozná. Odved si idem dole do triedy. Tu som. No kde si bol tých 100 rokov? No veď u riaditeľa, kde asi? Liana už si uvedom nejaké veci. Dobre. Ináč, čo ti riaditeľka hovorila? Nič také, len ma poučovala, také mi napísala napomenutie, chápeš? No tak to by som nechcela. Dobre, ja si idem po mobil, počkaj. No, čo ti povedala na to riaditeľka? Vieš čo? Ty si láskavo nezačínaj, to je prvá vec. A druhá vec, je to, ty si sa akože nestrapnila pred celou triedou. No, lepšie ako sa strapniť pred riaditeľom školy. Vieš čo? Daj sem ten telefón. Môj telefón. Neboj sa. Preboha. Aha, tak je treba. Dobre. Upsík. Čakaj, to dám sem. Dúfam, že mi ten mobil panička vrátila. Keď nie, tak bude zlé. Áno, je tu. Mám ti ja urobiť toto s telefónom? Joj, prestaň byť taká dramatická, jak vždy. Mám ti to naozaj urobiť? Aj tak by si sa do ňoho netrafila. Vieš čo, tak ja urobím lepšiu vec. Choď ty na bok, hej. Takto tie diamanty si berem. Zapisník si berem, to budem čítať. Keď vedia, tu mám aj tašku. Zoberieme. Takže takto, toto, aj toto môže byť. Čo robíš s mojimi vecami? Prestaň. Sú to moje veci. No a tamto bol mín telefón. Bože. Ja neviem, či niekto horší než vy dve. Ja som hviezda predsa. Keď o tebe má zapis riaditeľ školy, tak sa nemáš na čo vyhovárať. Vieš čo, idem preč, nemením pri tebe strácať čas. A vieš čo, aby si dlhšie upratovala, tak ti to takto rozhadžem. Takto. Nie to, čo si akože dovoluješ? Ja nič, iba si to tu uprac, aby si strávila celú prestávku pri tom. Tak čauko. No čo? V pohode? Ona mi rozbila môj iPhone. Čo teraz? Mama ma zabíja, ani sa nedovolám nič. Vieš čo? Máš nejaký cash so sebou? Mám kartu. Koľko máš na nej? No tak aspoň takých 1000 eur. To je môj účet, vieš. Počúvaj. Cez túto prestávku, po tejto hodine je polhoďka, nie? Pôjdeme do toho mailu a tam nakúpime mobil a vybereš si, aký chceš. Môžeme si kúpiť aj niečo iné. Ale čo keď sa rodičia dozvedia, že som minula z účtu 100 eur? Neboj sa, je to tvoj účet, tak ty si s ním môžeš robiť, čo len chceš. Dobre, tak stavíme sa, že mi rodičia nič nepovedia na to. Stavíme. Tak platí. Crn. Už aj zvoní. No poďme na hodinu.
Dobre, a ten mobil dej sem, hej, ja idem, abo zoberme si ho, hej, keby niečo sa však ho skúsime opraviť, nie? Veď máme ďalšiu hodinu techniky, že? Vlastne hej. Dobre, tak poď. Čo, Mojko, už si to upratala? Hej, a už nech sa to neopakuje. Rado sa stalo, Zlatko. Prestaň mi tak hovoriť. Nezakázala si mi to. Poďme, ideme. Tak, tu som žiaci. Zase tie mobily. Dobre, vediem, vám rozdám testy a vám ich pozberám, hej. Takže Mia, gratulujem, dostal si 2. Ľudská tiež. Ty si dostala 1, Luci. Ty 3, to tiež nie je zlé. Vy ste mali podozrivo rovnaké testy ináč. My sme neopisovali. Nie. Dobre, tak aj ty máš 3. To bolo tesné. Čo, vy ste opisovali? Nie, pani učiteľka, to nič není. Dobre, som rada. Tak, a vy 2. Ty, Saša, máš 2, veď ty vieš. Tieto testy boli zvyšné a nemôžem si napísať opravnú. Nie, nemôžeš. A čo si taká nafúkaná? Nič vás do toho. Dobre. Aj ty mi daj mobil. No. Pani Šilka, môj nefunguje aj tak, takže mi ho môžete dať. Radšej nie. Prosím, dajte mi ho. Naozaj nefunguje, veď to skúste. Dobre, teda ja sa pokúsim. Fakt nejde. Dobre, tak ja ti ho teda dám, ale žiadne nič sa s tým ani nešupať, ani nič cez hodinu, hej. A keby ste bola taká dobrá, nevedeli by ste ho opraviť? Mohla by som skúsiť, ale ja vám ho zatiaľ dám. Hej, potom príď za mnou, veď vieš, kde mám kabinet. Dobre. Takže ideme na hodinu. Počkať, dám sem. A ideme sa učiť. Upsík, pozor. Zapnem monitor. Takže takto. Dneska sa budeme učiť o kostiach. O kostiach pravekého leňochoda. Takže ideme na to. Toto je hlava. Toto sú rebra. Toto je panva. Toto sú nohy. Toto je stehenná kosť. To je takto. A to si všetko zapisujte láskavo. Mne ten test netreba, veď mama vie, že mám 1. To fakt ty to chceš pokrčiť a hodiť do koša. No a? Ja si všetky testy, kde mám Ačko alebo 1, nechávam. Dobre. A tak kde ich mám dať? Kde to mám dať akože? Neviem, drž to v ruke. A veď ideme opravovať ten telefón. Pravdu máš. Dajte test, dáme ich sem. No takže, musíme niečo skúsiť. Áno. Ja mám taký geniálny nápad. No aký, počúvam. Počúvaj. Pôjdem na 3. alebo na 2. poschodie, neviem, kde je táto dielňa. A vlastne to je dielňa, nie? Hej, a ja donesiem tie veci a opravíme ten mobil spoločne. Ty si genius. Ale ty poň ideš. Moja zlatá, mňa to nenapadlo, takže ideš poň ho ty. Bože, dobre, no zase ja. Pani učiteľka, áno, mohla by som ísť na vecko, na toaletu, iba si odskočím. Dobre, no choď, ale rýchle. Jasné? Takže zatvorím výťah, aby si myslela, že som nastúpila. Teraz idem.
toho hučí. Pasla som veci. Takže toto. Z toho dúfam, že sa mi to vojde. Takto. Tak tajne dúfam, že mi to bude stačiť. A je tu nič už? Nie, tam sú iba farby. Dobre, tak ideme ešte do skriniek, čo? Možno aj skrinky niečo budú mať. Tu majú deku, kalkulačku. Ona ide. A to je zlaté. No tak ja tu nič nevidím. Táto tu nič nemá. Tu má len jedlo. No to je moja skrinka, tak nič. Upsik, možno, že tam, no. Hej, a ty tu ináč čo robíš? Máme hodinu. Jaj, veď jasné. A ty máš čo v ruke? Nič, utekaj na hodinu. Idem. Už aj s ňou. Dobre, idem sa pozrieť, či tu niekto nič nemá. Toto by sa zišlo. Ups. Táto tiež nič nemá takéto. Tá má iba samý make-up. No, ich skrinke ani nehovorím. To je jej plagát. Zaujímavé. Toto je ich skrinka. Tak nič, tak to bude stačiť. Ľudská, pozri, čo som našla. Ty si genius. No, poďme ho opraviť. No, takže vytiahni ho. Takto. Takto, teraz mi daj. Dobre, toto tam daj. Psík, bože, takto. Dievčatá, vy tu čo robíte s tým mobilom? Pani učiteľka, my sa venujeme hodine. My si z toho robíme súčiastky. Kosti, viete. Aha, dobre. Ale píšte si. Veď my si píšeme. Dobre. To bolo tesné, hej. Daj mi tú kazetu. To tam dá. Daj do tejto fľašky, alebo čo to je, neviem sama. Tak hotovo. Dobre, skús ho zapnúť. Ty. Z toho súčiastky. Ja vidím. Čo to bol zázvuk? Počuli ste to žiaci? Áno, počuli. Dievčatá, čo sa to deje? Nič, pani učiteľka, nič. To čo je? Vy ste zničili tu niečo? Preboha. To je s tým mobilom. Dievčatá? Au. Preboha, študenti, preboha, čo sa tu stalo? Nie. Ste všetci v pohode? Haló, počuje ma niekto? Preboha, čo budem robiť? Ale ja som si asi zlomila nohu. Všetci, čo žijú, nech sa mi prosím ozvú. Ty si sadni. Ja žijem. Ja tiež. Au. Aj ja. Dobre. Dievčatá, vy ako? Dievčatá? Preboha, oni sú mŕtve.
Ľudská. No tak ja musím okamžite zavolať políciu alebo niekoho. Takže, tu rýchle. Haló? Volá pani učiteľka techniky. Poďte sem rýchlo. Stal sa v škole výbuch. A 2 osoby asi neprežili. Dúfam, že prežili. Príďte najrýchlejšie, ako dokážete. Rýchle. Super Boha, kde sú tí zachránkári? Madam, nebojte sa, už sme tu. Tak, čo sa stalo? Tieto 2 slečny, neviem, či sú OK. Dobre, počkaj, takže ja toto prenesiem, hej. Že poď, slečna. Takto, ona má dačo v ruke. Mohla si s tým ublížiť, dobre. Tak, ty poď tu. Takto. No a máme aj lekárničku. Ošetrite ich a máme 1, 2, 3, 4, 5 žiakov, ktoré majú asi zraneniny, ktoré dúfam, že sú vyliečiteľné. A plus majú aj zlom polámané kosti, že nohu a tak. Aha, dobre, takže najprv vylečíme týchto. Áno, presne. Takže sa pozrieť, pichneme injekciu a ja pichnem. Teraz kvapneme kvapky. Si dám rúško, hej. Takže táto slečinka dýchá. Ako tamta. Aj ona dýcha, takže by mali akože upadli do nejakej komy alebo do niečoho. Mám tu aj lieky. Tak. Super. Dneska musí zapiť. Liekom sa to najlepšie zapíja. Takže, dievčatá sú poriešené, madam, nestresujte. A čo s ostatnými? Neviete, čo s nimi je? No takže táto má určite zlomenú ruku, alebo vyklbenú, alebo čo s ňou má. A táto má rozbitú hlavu. Pre Kristove rany, veď mňa zatknú. Počkaj, tu ešte uhasím pre istotu, aby tu dačo nezačalo horieť. Tak. Dúfam, že všetko dobre dopadne.